Krásné ráno tady na Instagramu. Dneska tady máme živé vysílání s Ivankou, takže jenom na ní počkáme a už se nám připojila. Takže já ji tady ještě přidám. Tak. Ivanko? Jsi tady? Ahoj. Ahoj ti, ahoj, krásné ráno, zdravím na Slovensko, jak je u vás? Zamračené a zima. Myslím, že už má byť, som pozerala, že tento týždeň má byť už pekne, takže čakám na to tiež ako na spasenie, ale zatiaľ je chladno. Ivanko, já ti chci přivítat tady u nás na Instagramu. Určitě můžeš prosím tě něco o sobě malinko říct? Takže moje meno je Ivana, tak žijem v Bratislave, alebo teda respektíve v Ivanke. Som mámou 3 detí. Mám to tak rozdelené, že dcera má 22, syn 12 a najmenšia 2 roky. Od 18 rokov podnikám. Mám v podstate svoju online agentúru a posledných pár rokov sa venujem aj coachingu. Čo robím? Stávam si teraz domček, taký slameno-hlinený, kde by som mohla robiť svoju prácu. Takže takto, skrátke a rýchle informácie. Jo, moc děkuju. Jinak tématem tady toho našeho dnešního setkání je vlastně sebevědomí. A já si myslím, že my dvě už se nějakou dobu známe a víme o sobě i to, že jsme si obě dvě museli na tom sebevědomí zapracovat. A já jsem tě dneska pozvala, protože mně přijde velice zajímavé a inspirující pro, myslím, že každou ženu, ale také i muže, že si vlastně dokázala skloubit právě to mateřství, protože být v dnešní době maminka 3 dětí, to si myslím, že je úctyhodné a k tomu vlastně jsi ještě majitelkou online agentury, takže myslím si, že to muselo určitě stát nějaký úsilí právě zapracovat si na tom vlastním sebevědomí a na té sebehodnotě, aby se to nechalo takhle všechno skloubit. Určitě bych se ti úplně na úvod zeptala, co jsi vlastně musela udělat pro to, aby si pustila sebelásku do svého života. No, v podstate akože to, čo si aj vymenovala, tak ono to stále náročné je, lebo tie deti proste si treba uvedomiť, že sú na celý život, či majú 20 rokov alebo koľko, tak stále vás oslovujú s niečím. A popri tom v podstate riešiť aj firmu, tak ono to aj bolo náročné, aj to stále je náročné, len teda som ten typ taký energický, že mi to vyhovuje, že mám teda toho v podstate veľa, lebo skôr idem do takej frustrácie, keď sa nudím, alebo sa začnem nudiť, že už nemám toľko nejakých povinností a tak. A kedy tú takú naozajstnú sebalásku som určite prijala možno okolo 35-ky až. A bolo to určite vďaka nejakému coachingu a vďaka aj v podstate nejakému vlastnému vyhoretiu a takej možno až depresii, do ktorej som sa dostala. A vtedy som začala rozmýšľať vlastne nad sebou a nad tým, že kým vlastne ja som, lebo dovtedy som mala pocit, že idem na taký plný plyn a robím to, čo všetci po mne chcú, že aby som mala muža, aby som bola dobrá matka, žena, aby som makala, aby som aj zarábala. A proste takto som si fungovala niekoľko rokov, až som sa ako keby z toho prebudila. Takže ja väčšinou aj hovorím, že je super také prefackanie v živote a vtedy človek sa ako keby uvedomí, a to je pre mňa aj to seba uvedomenie, že vlastne si uvedomujeme, čo robíme. Hej? Že vlastne dovtedy som fungovala, ja mám pocit, ja teraz keď sa na to pozriem, tak by som veľa vecí možno urobila inak, ale mám pocit, že som ich nerobila vedome, že som ich robila podľa nejakých starých vzorcov, ktoré mi tam dala rodina, alebo systém, škola a tak ďalej, strašne v perfekcionizme. Chcela som byť perfektná, všetko robiť super a potom som si nadávala, že to není dostatočne dobré. Takže až v tej 35-ke som možno prijala takú, že som na prvom mieste ja. Hej. A jak jsi vlastně žila do té doby, než jsi začala s tím vědomým životem? A jak to vypadalo, když jsi vlastně zatím nevěděla o tom, že je také nějaká sebeláska, že existuje vlastně láska také pro nás, že je to i o tom, že sami si vlastně můžeme, jak si říkám, milovat sami sebe. Tak jak jsi vlastně žila, jak to vypadalo? Podľa mňa to bolo akože veľmi aj také, že divoké
aj možno aj povrchné, hej, že človek si tak akože neuvedomoval, napriek tomu, že som úplne že zo slušnej rodiny, veriaci a tak ďalej, proste nezamýšľala som sa ako keby nad niektorými vecami tak skutočne. Aj sú prípady, že rodina vás v podstate tlačí do nejakej viery alebo do nejakého veci, ale keď to človek sám neprežije a neuvedomuje, tak je to úplne zbytočné, hej. Čiže mne v podstate, ja som skôr mala k takým veciam odpor, hej. Čiže ja som bola taký burič, anarchista, hej, že všetko akože bolo super, však mám zdravé deti, zdravú rodinu, normálnu, ale ako keby takto ja som to vnímala, hej, že bolo to skôr taký život bez nejakého rozmýšľania hlbšieho nad životom a tak ďalej. Skôr tam boli tie materiálne možno nejaké veci, že som chcela byť zabezpečená, že som mala stále pocit, že musím zarobiť prachy, to je to prvoradé, čo musí človek dosiahnuť. A vôbec akože úplne ako keby v podstate to obdobie ma úplne myslím, že zmenilo. Že som sa stala úplne iným človekom. A asi som to teda potrebovala. Ivuš, prosím tě, a jak tě napadlo jít do vytvoření si vlastně svojí vlastní agentury, online agentury? Vlastně co bylo takovým tím podnětem? Protože jsi měla už rodinu, měla si děti a pustila si se vlastně tady do toho podnikání. No u mňa podľa mňa kľúčové bolo to, že ja som v 17 rokoch otehotnela. To bolo podľa mňa úplne najkľúčovejšie v mojom živote. Že vlastne ja som bola kvázi donútená sa postarať, lebo v tom čase som mala partnera, ktorý mi teda vôbec nepomáhal. Skôr mi robil zle. Ja mi hádzal skôr polena pod nohy. To sa o pomoci nedá ani hovoriť. A ja som vlastne už vtedy, keď dcera mala pol roka, tak som začala pracovať. Robila som modnú návrhárku v jednej firme, kde ma zobrali, a kde som prišla na pohovor fakt, že s kočíkom a s malým bábätkom. Ale tým, že v podstate tie kresby moje sa im páčili, tak ma vtedy prijali. A chodila som normálne do roboty s kočíkom. Akože v tomto som bola ja vždy taká, že som sa proste nehambila, hej. Proste mám to dieťa a museli ma brať tak, ako to je, hej. Takže to bolo podľa mňa prvé také, že som sa naštartovala zase kvôli problému, hej. Kvázi, že alebo v sťaženej situácii som sa dokopala k tomu, že musím pracovať, musím sa o tú dceru postarať, a keď som vlastne odišla od toho prvého partnera, tak som mala pocit, že musím nahradiť aj toho otca. Takže ten tlak na to zarábanie peňazí a byť úspešný som mala veľmi silný. Hej? Ja som mala stále taký pocit, že dcere chcem dať všetko, aby mala všetko, aby nepocitovala ten nedostatok. Prepáč? Dařilo sa ti? Ako darilo sa mi po tej stránke takejto materiálnej, že fakt sme mali všetko, dobre nám bolo, nemôžem povedať, lebo fakt som dokázala zarobiť peniaze na tú dobu veľmi pekné. A jasné, že to, čo sa mi nepodarilo, je dať jej v podstate otca. To rieši si ona teraz v dospelosti. Od jej 7 rokov sme už žili s terajším manželom, ale to je jedno. Proste ja to hovorím aj, keď mám na coachingu ľudí, že pokiaľ sa tá rodina dá zachrániť, nech sa zachráni, lebo ono to je, tie deti vždy to cítia, hej. To je jedno, že či ste sa snažili, ale proste je to tam jednoducho vždy cítiť a ona to pociťuje takisto. Aj keď som všetko robila preto, aby mala rodinu. No a vlastne potom postupne nikdy som neopustila tento takýto podnikateľský duch, že to mi tam vždy ostalo pri každom dieťati. A tak som postupne vlastne si vytvorila tú moju firmu, ktorá sa volá Lead, ako viesť. Stále som tam mala to nejaké slovo, že som mala pocit, že ťahám tých ľudí nejakým spôsobom za tými ich snami, či je to v podnikaní, či si otvárajú novú firmu, alebo majú svoj osobný problém. A v tom čase som ešte nebola coach. A potom som prijala vlastne tú svoju spoločničku, mladú dievčinu. A to mi tiež veľmi pomohlo, hej, že priniesla taký nový vhľad. A odtedy vlastne už skoro 10 rokov nám funguje táto online agentúra. To je super. Já musím říct, že si to byla právě ty, která si mě inspirovala vůbec jako tady v tom prostředí onlineu, protože si mě vlastně poprvé pozvala na tvůj vlastně živý rozhovor se mnou a já jsem vlastně poprvé díky tomu šla na ten Instagram a připojila se v živě a tak, takže já jsem ti za to obrovsky vděčná, protože je to zajímavý, že prostě tady ten rozhovor mě potom dovedl k tomu, že jsem si začala dělat stránky tady na Instači a tak dále, takže ja už děkuju, jo. Nemáš za čo, akože ja mám stále taký názor, že mne tieto sociálne siete stále prídu akože úplne že povrchné, hej, že je to také, že niekedy mám tiež problém nejaký príspevok dať, lebo je to, ja verím proste na to, že tie veci fungujú aj bez takýchto vecí, že tí klienti vám prídu
tak či tak, hej, ale je pekné, že to môžeme použiť na to dobré, že si takto dokážeme sa spojiť a zazdieľať, hej, ale akože stále tam mám taký nejaký blok tiež, napriek tomu, že mám online agentúru, tak stále je to také niečo druhoradé pre mňa, hej, že radšej sa samozrejme stretnem s niekým vonku naživo, ako... A hlavne, vieš, ono to ľudia na tom Instagrame, hlavne také veci, že sú tam nejaké arogantné fotky alebo baby, ktoré proste ukazujú svoj nerealistický život, ktorý taký není, samozrejme, hej. Takže toto mi na tom v podstate akože vadí. Ivuš, prosím tě, já se tě ještě zeptám na to, jestli si vzpomeneš, jaký byly vlastně tvoje nejzákladnější programy, takový ty mentální, takový ty emoční, který si v sobě měla, pak si je objevila, pak si je asi musela přerábovat nějakým způsobem a na základě toho tě to vlastně nakoplo a posunulo do toho tvýho sebevědomí, který třeba dneska, myslím si, že už ukotvený v sobě nějakým způsobem máš. Akože je to určite stále práca, to je podľa mňa práca na celý život u každého, že to stále sa akože ako keby niečo objaví, ale u mňa to bolo a určite sa ešte objavuje sem tam je také, že nie som dosť dobrá. Že to je proste taký program a to sa mi deje samozrejme aj čo sa týka materstve, hej, v podstate aj moje klientky dosť toto riešia, že aj keď robíme všetko, aj proste sa snažíme, tak si povieme, že nie sme dosť dobré matky, hej, lebo to dieťa má nejaký taký a taký problém. Takže ja som určite išla do takého sebaobviňovania za všetko a za všetkých. Takže toto som musela prerámovať a to, na čom pracujem teraz paradoxne ako keby opačne, to vieš aj ty veľmi dobre, že aby som dokázala sa akože odpútať trošku zase od tej rodiny a ísť si tú svoju cestu, hej, že ísť na ten nejaký zájazd sama a tak ďalej. Tam to mám veľmi zakotvené v tej rodine, že jednak aj ja som z takej úplne, že úplnej rodiny a všetci držíme proste pokope a tak ďalej, že nedaj Bože, ja som to aj od detstva mala, že som mala problém ísť do nejakej školy prírody a tam som vlastne, keď sme si prechádzali aj my to detstvo, tak ja to tam proste mám, ja som vždy plakala za rodičmi a mám to dodnes, hej, teraz keby som išla niekde sama, tak mám s tým problém, hej? Áno. Idem, ale neviem si to tak užiť. Ja na tom som pracovala, lebo si myslím, že už mám dosť rokov na to, aby som dokázala fungovať takto sama. Prosím tě, Ivuš, a ten program Nejsem dost dobrá, tak myslíš si, že to tam bylo ukotvený u tebe jakoby v té rodové linii? Nebo jak si k tomu přišla, k tomuhle programu? No, určite. A dokonca akože tým, že ja sa venujem aj tej dispozičnej prognostike, ktorú študujem, tak v podstate takéto druhy programov sa určite ťahajú teda po našich rodičoch a prarodičoch a neviem odkiaľ. Ale ako cieľom, aby sme to odstranili, je to, že my nemáme sa cykliť v tom probléme, že chudák náš otecko je tiež nedostatočný alebo niečo. Proste my sme tí, ktorí to máme v podstate useknúť, čiže vôbec tomu programu nedávať ako keby energický silu, venovať sa tomu, pitvať. Lebo toto sa mne stáva aj u kamarátiek, že ako keby chceli poznať tú pravdu do úplných detailov, hej, že a čo sa vtedy stalo môjmu otcovi, ja neviem komu. Ono je to fajn, dobre, akože prídeme si na to, ale tam to treba skončiť a nie sa v tom akože už rýpať. Toto tiež sa chystám urobiť jeden príspevok na toto, lebo ja to tiež mám tak, že v tej hlave sa nám robí nejaká taká špirálka tých myšlienok, ktoré sa tam stále točia a snažíte sa niekedy vysvetliť aj tomu klientovi, keď vám zavolá, že a prišiel som a dočítal som sa ešte niečo na túto tému, tak proste to stopnúť, lebo to je nekonečná špirála dokola tých istých myšlienok, ktoré v podstate ten človek, ktorému to prišlo, tak ten by to mal ako keby stopnúť, aby to už nešlo ďalej na tie naše deti. Hej, treba. Takže to sme teraz tiež si riešili akože zase v tejto škole, ktorá sa študuje fakt, že 5 rokov. Je to náročné a zároveň veľmi jednoduché, že tie programy, to meranie je ťažké z môjho pohľadu, aj je to matematika, aj človek sa to musí učiť, ale na konci je niečo tak jednoduché a pekné, že v podstate stačí len makať na tom mozgu a na tom myslení, že fakt to tam treba stopnúť. Lebo ten život väčšinou, akože ono, keď sa poodstraňujú niektoré veci, tak pocíti to aj ten otec trebárs napríklad, že ono sa to ako keby uvoľní, ale není to náš problém to riešiť ako keby spätne. Toto bolo teraz také, že sme to fakt riešili na tej klientele a to veľmi pomáha. Proste treba to ustrihnúť, nemysleť na to. Steknúť. Jasne.
Ivuš, prosím tě, ty už si to tady zmínila, že jsi otěhotněla v 17. Jaký to pro tebe bylo tenkrát? Jak jsi to vnímala? Najednou vlastně z dítěte, když to tak řeknu, že od 17 je člověk ještě takový napůl dítě, napůl dospělej. Jak si to vnímala? Co se v tobě odehrávalo? No to bolo akože veľmi ťažké obdobie, lebo hlavne tým, že ja som z takej veriacej rodiny, že proste tam platia pravidlá také, že sex až po svadbe, proste jediný partner a tak ďalej, tak to som bola vychovávaná od detstva a teraz ja som zrazu si našla frajera a ešte som aj otehotnila, tak si to asi viete predstaviť, že čo to bolo. Takže, ale moji rodičia samozrejme sa zachovali perfektne, hlavne mi nechceli dovoliť, aby som išla na potrat, to ma odhovárali, že to absolútne nie a že mi pomôžu, takže pomôcť mi pomohli, ale už len ten fakt to povedať a povedať to v škole a chodiť s tým bruchom na strednej škole, tak akože bolo to náročné. Ja som si našla minule ešte aj svoj denníček, kde som si písala také veci, že nebudem sa môcť bicyklovať a vlastne ako mala som v tej dobe pocit, že vlastne mne skončil život, hej? Že to už proste bude takto trvalé. V tom som ja vtedy ako keby žila. No aj mi trvalo v podstate nejaký rok, dva, kým som sa stotožnila s tým materstvom, že bolo tam cítiť, že som decko v podstate ešte. A dávali mi to veľmi pociťovať aj v nemocnici. To bolo dosť drsné, že tam aj tí doktori ako keby mi nadávali, hej, že a vy ste ešte dieťa, aj keď to je také, deti majú deti a takéto, hej. Takže ja som si to tam fakt, že vyžrala v tej nemocnici. No ale potom fakt po tých 2 rokoch, a som mala už 20, a dcera mala 2, tak naozaj sme sa akože rozbehli, zosynchronizovali, chodili sme spolu na dovolenky, proste akože dokonca keby som, teraz píšem takú akože mini knihu alebo e-book o tomto materstve, že ako porovnať aj tie veky, hej, že mala som v 18 rokoch, 28 a 38 a naozaj v tom najmladšom veku to bolo podľa mňa asi najlepšie, lebo som nebola taká úzkostná matka, bola som v pohode, hej, tým, že som kvázi chodila tancovať, zabávať sa a tak ďalej. Samozrejme, keď mala išla spať, som išla do Havany, lebo som sa venovala v tom čase latinu. Ale bola som taká proste najviac uvoľnená asi z toho veku. Takže mať to dieťa v takom ránom veku je podľa mňa super. Mm-hmm. Aj teraz sme s dcerou ako kamošky. Že je to... Ona mi občas akože vyčíta, že jej chýbala taká typická tá matka, jak mali jej kamarátky, že také tety už skôr. Ja keď som došla na rodičko, tak ja som tam fakt vyzerala, aj bola najmladšia vždy v tých školách, kde chodila. Ale teraz je to fajn. Uh-huh. A jak si užíváš teď tu nejmladší dceru? Takový to miminko ještě se dá říct, i když ona hrozně jakoby rychle roste. No, ona má už 2 roky, to je akože neuveriteľné. Ale ako ja keď som zistila, že som tehotná v tej 38, tak akože mňa skoro porazilo. Samozrejme, že človek si povie, prečo sme si nedávali pozor, hej, ale dávali. Proste to bolo podľa mňa niečo také zvláštne, lebo my sme boli na dovolenke na ostrove Lombok a ja som si tam vtedy povedala, že mne to stále išlo v hlave, že čo keby som ešte mohla mať jedno dieťa, hej, že nebola som úplne presvedčená, že nechcem. A ja som sa tak raz zastavila na takej prechádzke a som si povedala, že keď mám mať dieťa, tak nech ho mám teraz, že aby sa mi to nestalo v 42 alebo tak, 5. No a proste ja som bola do mesiaca tehotná. A to akože fakt muselo to asi prísť, takže ja som si to nejak vyslala a proste prišlo. Ešte tá moja učiteľka mi hovorila, že tak ty si to vyslala a teraz sa čuduješ. Ale tehotenstvo bolo super, bolo určite akože najnáročnejšie pre mňa v tomto veku, to môžem povedať ako fyzicky, že zvládala som to, lebo som ten typ ako športový a tak, že nemala som s tým problém, ale už ten záver bol fakt, že už som čakala, že kedy porodím. A potom vlastne zase, čo som tak kvázi mala problém je, že z toho pracovného prostredia, že som pracovala a makala, že znova sa dostať do toho domáceho. Znova byť doma. Ako to sú pre mňa najťažšie asi tie zmeny, s ktorými sa musím ako keby vyrovnávať. Jasně. A ještě bych se chtěla zeptat, co děláš pro to, aby tvoje děti neměly v sobě nějaký ty chybný mentální vzorce a programy, protože jsi zmiňovala, že ty jsi byla vychovávaná přísně v rodině, kde byly různý prostě jako nastavení, bylo to tam všechno daný, co se smí, co se nesmí, co se může, od kdy se to může a tak dále. Tak myslíš, že to má jako dopad na to, jak ty vlastně sama teď přistupuješ k té výchově? Určite. Ako ja som, čo sa týka výchovy, asi úplný anarchista. A myslím, že som aj stratila dosť kamarátov kvôli tomuto.
čo sa týka mojej výchovy, lebo áno, určite boli konflikty rôzne na dovolenkách a tak ďalej, lebo aj pri tom synovi, môj syn je úplne, že expert. To mám také deti, akože všetky sú moje deti sú obrovské osobnosti, veľa ma učia a sú také veľmi ako výrazné, hej, že nie sú to tie poslušné deti, že tu si sadni, rob si úlohy. To proste nemám ani u jedného. Dcera je úplne talentovaná umelkyňa, by som povedala, že to je taký typ človeka, čo musí lietať, nemôžete ho nútiť sa to učiť matiku. A syn, to je to isté, on je veľmi inteligentný, ale proste on si ide svoje a ja ako mama tie deti naozaj akože podporujem a nechávam ich v tom, ja ich naozaj nenútim, lebo to nemá význam. Nemá to význam ani pre mňa a ani pre nich. Ja koľkokrát sa snažím aj nájsť videá pre toho syna, že kde si to môže pozrieť, aby sa niečo naučil, ale proste keď to dieťa nechce vedieť, ho to nezaujíma, tak nič s tým neurobíme, hej? To ja fakt niekedy ľutujem deti takých rodičov, čo proste tam tie deti úplne akože likvidujú záznamky, za všetko to má obrovský dopad. Ako mne sa teraz pri tom synovi podarilo dokonca tým, že má vysoký intelekt a ešte rôzne nejaké pridružené veci, čo sa týka učenia, tak máme vlastne teraz, že môže chodiť len 3-krát do týždňa do školy, hej? A to je pre nás normálne, že vykúpenie. On sa oveľa viac naučí so mnou doma, alebo sám, keď pôjdeme niekde na výlet na nejaký hrad, ako keby tam mal sedieť tých 7-8 hodín, je znúdený, nepočúva, jeho mozog je úplne niekde inde. Takže to sú také veci, ktoré, že keď tá mama chce a vníma ich a vidí ich na tom decku, že neoznačí ho, že ty si debil a si grázel, napríklad, hej, lebo to sa deje dosť často, ale venuje sa tomu, že kde je ten problém, že to dieťa môže mať nejaký problém s učením alebo nejakú poruchu alebo hocičo, tak príde na to, ako s tým dieťaťom fungovať, lebo reálne dneska je toho neskutočne veľa. Hej. Ja už keď sa pozriem na decko, tak vidím, kde je problém. Už to akože tým, že sa tomu venujem a neviem, odkedy mali začal chodiť do školy, kde sme len prišli do tej prvej triedy v normálnej základnej škole a už učiteľka mala problém, hej, s ním. Len za to, že bol veselý, výraznejší, živý, hej, že nechcel tam sedieť so založenými rukami, tak už bol problém. Ja si pamätám, keď som v prvej triede dala tej triednej učiteľke, lebo to už od prvej triedy nám robila problém, som jej dala taký kvetináč, kde som napísala, že všetky deti sú dobré. Lebo ona toho môjho syna od prvého dňa označovala, že je zlý, neposlušný, toto, hej, všetko zlé. Takže ja nechcem, aby tú výchovu mali na starosti ako keby cudzí ľudia, ktorí vám to dieťa tam kvázi poškodia. A nie som zase za úplný homeschooling, lebo to by som zase ja nedala. To je také, že ja vždy som za tú rovnováhu. Možno je to aj tým znamením, že som akože váha, lebo mám veľa ľudí v okruhu, tuto v okolí, ktoré majú deti úplne doma na homeschoolingu. Ale to by som ja nedala. Ja potrebujem mať tie svoje dni, kde mám voľno, kde nemusím sa o tie deti starať. Takže ja veľmi obdivujem tých ľudí, ktorí majú trvalo deti doma. Naozaj. Takže našli sme takéto riešenie. Polškola, sociálny kontakt a zvyšok doma. Môže sa starať o sestričku a naučiť sa viac. Já si myslím, že tohle je ale i o tom, jako sáhnout si sama do toho svého nitra a tohle všechno ustát. Protože jedna věc je, dobře, podporuji své děti, připravuju jim prostě ty nejlepší podmínky a druhá věc je, že to vnější okolí může taky dělat něco se mnou. Měla jsi někdy ten pocit? Ale ako to myslíš? By mávalo? No, akože jasné, lebo ja napríklad teraz v tomto už v mojom veku, tak mi sa už fakt, že nechce. Ja mám taký pocit, že ja vlastne tým, že som mala to dieťa od 17 a mám ich kontinuálne až doteraz, tak ja akože čo sa týka toho materstva, tak určite už toho mám akože plné zuby, hej, že už je to také, že som podľa mňa v tom dobrá, že už proste tým, že mám tie skúsenosti, ja už sa nebojím u syna, keď pôjde do puberty, lebo ja presne viem, vďaka tej mojej dcere, čo ma čaká, takže mňa už to tam nerozkýve, hej, že už som v podstate taká neviem nájsť správne slovo, taká otrlá matka proste, že viem, čo ma čaká, dobre, však to prejde, v pohode vyrastie, potom okolo 17-18 to tiež bude ešte zle, ale znova sa to okolo tej 20-ky potom zlepší. A pri tej malej ma tiež už nič neprekvapí, ale je to samozrejme, minula som niekde čítala, že ženy, ktoré sú matkami, že majú nejaký sebaobetovací kód. A ono to tam proste asi je, lebo človek musí seba trošku dať nabok. Hej, ja stále napríklad, čo so mnou rozkýve, keď si pozriem nejaké príbehy mojich kamarátok, rovesníčok, že ja neviem, odišli od muža, išli niekde na dovolenku, alebo chodia tam a tam. Proste ako keby oni sa dali na úplne prvé miesto, hej. A toto ja napríklad nedokážem, že pre mňa tá rodina je stále ako keby prvorada a stále dávam
na prvé miesto určite tí deti a tým chcem pomáhať a o ich sa starať, hej. Takže je to určite o tom, že človek musí. No nemusíte, hej. Ale ja to tak mám, neviem si robiť, čo chcem a ísť a nechať tu proste tie deti. A když vlastně dá se říct, že jste trošičku jakoby odlišný, nebo ty a ta tvoje rodina, vlastně ten přístup k těm dětem může být pro někoho třeba trošičku i odlišným, jo, třeba v té škole, tak tohleto s tebou udělalo co? Protože mohly se třeba do hlavy dostávat takový ty nápady, co na to řekne přesně nějaká ta paní učitelka, nebo co na to řeknou ty ostatní. Jak jsi si třeba s tímhle pracovala? Vieš čo, toto máme vyriešené tak, že vlastne dneska je to úplne normálne. Kedysi bolo dieťa s problémom proste grázel, hej, ktorý sa neučil. Ale dneska, keďže sú tie veci v podstate jednak diagnostikované, jednak sú špeciálni pedagógovia, tak je to úplne normálne aj v bežnej škole, hej. A sú špeciálne školy pre deti, pre nadané deti, intelektovo nadané deti, takže ono, v podstate my navštevujeme takú školu a plus sú integrácie, kde vlastne aj tie deti, ktoré kvázi sú normálne, čo je akože, by som skôr povedala, také akože norma, že ani nie sú vyššie, ani nižšie intelektovo, tak vlastne im sa tiež robia nejaké prednášky o takej kvázi inakosti detí, hej, že sme rôzni, že každý máme iné talenty, iné nadanie, iný spôsob rozprávania a tie deti by to mali ako keby sa už v detstve učiť akceptovať. Takže podľa mňa v tomto my sme sa veľmi posunuli vpred. Ja nie som taký, ja mám fakt, že poznám ľudí, ktorí naozaj tie deti vôbec nedávajú do školy a to je pre mňa akože taký extrém, že tiež to berem, že dobre, ide si niekto svojou cestou a bere so sebou aj tie deti a nemyslí na to, že to dieťa podľa mňa fakt ten sociálny kontakt potrebuje. Takže ja som sa ako keby snažila nájsť takú rovnováhu, že nech je aj v škole, aj si zažije tú ako keby tie povinnosti, ten nejaký klasickú dochádzku školskú, ale teda nech tam je aj to, čo nás teda trápi, že to jednoducho nevydržíme tých 5 dní tam byť a je to pre nás neefektívne. I už můžou se na nás koukat, můžou nás sledovat teď třeba ženy, ale samozřejmě i muži, kteří si řeší právě takovýhle, jak kdyby pocity nebo prostě nějaký já nevím, mentální vzorce, nějaký prostě omezující přesvědčení, kteří si právě na tom pracují. Jo. Tak proto mě vlastně přišlo jako inspirující pro někoho podívat se malinko na to, jestli třeba tobě se na té cestě tam vyskytlo ještě nějaký tady to, já nevím, třeba, určitě. Že prostě strach, nebo nějaká tady ta u mě je to skôr také odsudzování, že mám to v podstatě no. Takže na to bych se trošku teď s tebou ráda podívala, protože na té cestě, jak sama říkáš, pořád na sobě prostě makáme, pořád na sobě pracujeme. Tak jestli to není úplně tajný, tak zkus třeba otevřít tohle téma, co jsi tam v sobě vlastně musela jakoby zpracovat, protože jestliže je člověk teď vyrovnaný, tak si ale prostě jde po té cestě a objevuje a vlastně čistí, že jo, čistí a dává si určitý potom jakoby nějaký svoje třeba akční kroky, tak prostě jak si to dokázala na té cestě ukotvit se do sebevědomé ženy a maminky. Akože u mňa tam bolo určite výrazné také ako keby odcudzovanie, hej, to som tam mala za v podstate môj spôsob života, moje nejaké rozhodovanie a strach možno z toho robiť si to tak, ako ja chcem, hej. A to som v podstate prekonala, že som sa dostala do takého štádia, že mi je kvázi úplne jedno, kto si čo myslí, hej, že robím veci podľa nejakého řádu, po česky ako keby pravidiel, lebo to som sa tiež naučila, že nemôžeme si tu robiť úplne, že čo chceme, hej, lebo to by sme sa tu vraždili, bili a neviem čo, hej. Jak? Jak se to dokázala? Protože jako na co si třeba po té cestě přišla, nebo... No prišla som si to určite akože čítaním veľa kníh, študovaním tej dispozičky, tam v podstate som sa dosť tak kvázi upratala, že tým, že ja som bola vychovávaná až v prehnaných nejakých normách, to mi veľmi vadilo, tak ja som sa dávala do tej pozície toho útoku. Ja som išla úplne proti tomu, hlavou proti múru, úplne, že to je to, čo sa snažím neurobiť u mojich detí, lebo oni sa ma môžu spriečiť, keď ich budete proste takto akože moc kočírovať. No a ja keď som si sama v tých knihách od Junga, od ja neviem, jakých rôznych autorov, som si našla ako keby tú svoju cestu, tie svoje pravidlá. A co jsi musela odstranit v sobě? Co jsi si vlastně přirámovala?
No určite to bol ten strach nejaký, robiť to, čo ako keby ja chcem, hej, a takisto objaviť takú, to je veľmi dobré, že objaviť v sebe takú tú akože divokosť tej ženy a prijať ju, lebo ja som ten typ tej divokej ženy a ja nikdy nebudem iná, ja nikdy nebudem úplne slušná, tichá, nevýrazná, proste vždy budem chcieť tancovať, vždy budem robiť blbosti a ja som si sa za to odsudzovala, že som nejaká divná, čudná a proste mala by som byť lepšia a tak ďalej. A na toto som sa proste ja úplne vykašľala, že budem to držať nejakej norme, takej, aby som neubližovala niekomu inému napríklad, ale neprestanem s tým jednoducho, lebo to vo mne zabije tú proste moju iskru. A naozaj sa to ženám deje, dokonca sa to dá aj namerať, že keď sú teda ženy, ktoré sú buď týrané, alebo proste žijú v takom obmedzujúcom prostredí vo vzťahu, tak keby sme ju merali, tak ona je proste úplne stiahnutá, tá žena. To svoje vnútro má úplne stiahnuté. Ona funguje, ona žije, ale kvázi je úplně mrtvá. Jo, určitě. Já takhle si pamatuju na jednu moji klientku, která si prožila jakoby tady takovýhle jakoby těžký příběh a ta tam měla v sobě program vlastně přestala jsem být ženou. Takže vlastně ona úplně přestala, vlastně potlačila tu svoji ženskou sílu a trvalo jí to docela dlouho, než v sobě znovu objevila přesně tu vnitřní sílu každé ženy, kterou v sobě všechny máme, jo? Jenom prostě někdy to máme tak hluboko potlačený a právě máme to vlastně tak jako úplně vyřazený z toho našeho života, že často potom je to přesně, že člověk žije na základě strachu a nějakých tady těch omezujících přesvědčení a omezujících limitů. Ty si ten strach zmínila, že si ho v sobě taky měla. Z čeho jsi měla největší strach? No určite z toho, že proste nebudem dosť dobrá, neúspejem, nezvládnem to, alebo nemôžem, hej, proste nemôžem byť sama sebou, alebo takéto v podstate veci. To tam bolo, že proste príde za to nejaký trest, alebo také akože blúdy. A v podstate mne sa páčilo aj, čo sme sa spolu u teba naučili, že vlastne mám svoje pravidlá, hej, to sú moje pravidlá. A podľa nich sa riadím. Takže každý by mal mať tie svoje a neodsudzovať druhého, že ich má iné. Akože, ale stále, ako keby verím na nejaký taký kvázi, ja to mám stále po česky, lebo tie knihy sú češtine, ten řád, ktorý funguje, že každý má niekde nejaké miesto, kde sa proste musí vtesnať, aby sa netlačil tiež niekde do nejakých výšin, kde nepatrí, lebo reálne naozaj každý má ako keby nejaké danosti. Hej, to je tiež veľmi dôležité, lebo sú ľudia, ktorí v podstate na niektoré veci nemajú a chcú byť niekde strašne vysoko. Hej? A to je tiež o tom, že príjmem sa na to miesto, kde som, že ja to nie som žiadny vodca, som proste normálny človek, normálna nejaká mama, ktorá má ale to svoje miesto a tú svoju úlohu, ktorá je takisto dôležitá, ako keď to robí nejaký prezident alebo ja neviem kto. Hej? Takže proste celý ten svet je proste jeden fungujúci systém pre mňa. Takže jo. Ivanko, ty jsi absolvovala i na náš kurz Škola coachingu. Když se ti zeptám úplně takhle jako upřímně, co ti to přineslo? No, mne to určite prinieslo veľmi veľa, že vlastne cez ten coaching človek samozrejme rieši aj seba. Hej, takže naučila som sa hlavne to cvičenie tej mysle, hej, že ono to môžeme robiť hocičo, alebo mať hociaký problém, tak vieme si to vyriešiť v tej hlave. A to je asi to najviac, že som tomu jednak aj uverila, hej, lebo niekto si povie, že to je blbosť, to je kravina, ale ono to proste nie je blbosť, lebo keď sa už človek pozrela na to okolie, aj ten vesmír, aj to všetko, že aké je to obrovské, takže fakt sme už len taká malé zrnko piesku, že naozaj tie problémy sú, my ich vidíme ako obrovské a oni sú v podstate v porovnaní s tým všetkým okolo nás úplná blbosť. A tak sa treba na to dokázať pozrieť. Takže mám veľa klientov, ktorí majú fakt veľké problémy, existenčné, nemajú peniaze a tak ďalej, ale tam nič neurobí, musí si ten človek len zmeniť ten pohľad na tú danú vec. Takže to som sa naučila určite. Tuto aj precvičila a posúvam to ďalej. Super. Co by si vzkázala na závěr tady našim instagramovým fanouškům, příznivcům? No určite akože, aby na sebe pracovali a v podstate brali tú prácu s tým mozgom fakt ako keď chodíme do fitka, alebo do fitka cvičiť dokážeme ísť, to každý tomu verí, že keď budem cvičiť, mi narastie ten sval, ale takisto proste funguje nám tá hlava, že je to o tom cvičení, že keď nám príde
blbá myšlienka, ktorá sa nám tam stále strká, tak proste si povedať stop, odstrihnem to a zmeniť ju za niečo iné a že keď to budem proste opakovať, tak jednoducho ona prestane mať silu, alebo aj ten problém prestane mať silu a už tam potom nebude. Ľudia si niektorí myslia, že, alebo milo som tiež stretla jedného pána a on mi rozprával, že keby sa nestalo toto, ja nemám problém, ja som úplne v pohode. A že takýchto problémov má veľa a preto skončil ako keby na psychiatrii. Ja hovorím, ale ten problém tam stále bude, on tam je, to si treba uvedomiť, že on nezmizne, ten zážitok nezmizne, on sa nestratí. Museli by sme byť akože zdementnieť alebo niečo, ale vy môžete fakt zmeniť ten pohľad na to, že áno, bola to situácia, naučila ma toto a vlastne idem ďalej. A nerozmýšľať, ľudia sa dokážu trápiť 15-20 rokov nad jednou vecou. A v podstate to stačí za deň odstraniť, zmeniť v hlave a proste ísť dopredu. Takže toto by sa mali ľudia podľa mňa naučiť a boli by spokojnejší a šťastnejší. Dobře, Ivanko, tak já ti moc děkuju, že jsi přijala pozvání tady do toho živého vysílání a přeju ti hodně spokojených klientů, ať už na coachingu, anebo v tvojí agentuře. Měj se moc krásně a brzo se myslím zase spolu tady sejdeme a určitě i naživo. Áno, ďakujem aj ja a majte sa pekne. Ahojte. Taky, ahoj. Pá, čau.